Ešte stále máme október, ktorý je považovaný za mesiac úcty k starším a v hlavách členov sociálno-zdravotnej komisie sa už vlani zrodila pekná myšlienka, aby si naši seniori užili príjemný deň aj s deťmi. Po minuloročnom úspechu sa tak minulý piatok v Priekopskom areáli si stretli opäť a opäť to zafungovalo na výbornú. Je veľmi dôležité prepojiť najmladšiu a najstaršiu generáciu, veď obidve si majú čo ponúknuť. Jednak sa lámu bariéry medzi nimi, a čo je dôležité, kontaktom so staršou generáciou sa u detí viac buduje ochota pomáhať a správať sa k ním úctivo. A čo je rovnako neodmysliteľným prínosom, tí starší pri deťoch zabúdajú na starosti a vek a viditeľne mladnú. Pozor, štart! Paťa! Podarilo sa nám zorganizovať druhý ročník tohto nášho podujatia, ktoré sme si my ako sociálna zdravotná komisia osvojili, a dnešné počasie, myslím si, že nám praje. Zišli sme sa tunak, aby sme sa stretli, aby sme sa spolu porozprávali, aby sme si spolu zašportovali, zašportovali seniory, zašportovali deti, aby sme sa pohostili, aby sme sa porozprávali. Tak ako vždy máme pripravené pre vás šipky a kolky a takisto aj vzadu, v tých zadných priestoroch je Vital Park. Nemusíte sa toho báť, je to jedna časť je menej náročná, druhá viac náročná, ale určite sa oplatí si to vyskúšať. Súťažiť budú aj vy ako seniori, aj deti a potom máme pripravenú jednu spoločnú disciplínu ako novinku pre dvojice, senior a dieťa, a to sú pedalkári. Seniori sa zišli naozaj v krásnom počte, veď naozaj takáto ponuka sa neodmieta. Niektorí zobrali so sebou vnúčatá a spoločne ukázali, ako im to spolu ladí. Potešiť sa so starkými, zašportovať si a zároveň aj obohatiť spoločný deň kultúrnym programom prišli aj deti z detského domova v Necpaloch. Myslím si, že dnešný deň je pekný aj to, že je 13. akože šťastný deň aj seniorov. Ja som bol veľmi rád a prekvapený, že nás pozvalo tu mesto Martin na dnešné podujatie. Ja som tu v týchto priestoroch prvýkrát a strašne sa mi to tu páči, že toľko ľudí a seniorov sa tu zišlo na jednom mieste. Myslím si, že ten záujem seniorov je taký vzájomný, aj s deťmi sem prišiel. Veľmi dobre, veľmi, sme tu druhý rok, aj v lani sme boli, dobre, príjemne. Dobre, áno. Nič vám nechýba? Nie, veď nás nakrmili koláčmi a čo ja viem čo, čaj s rumom. Takže sa oplatilo prísť. Oplatilo sa prísť, áno, spoločnosť, pekná počasie. A teraz idete, predpokladám, športovať? No áno, ideme, hej, neviem, čo si vyberieme, čo zvládneme, no ale no, dúfajme, že to čo zvládneme. Mne vlastne baví a chceli sme dokázať tým seniorom, že čo je v nás. Boli ste úžasné baby, naozaj musím uznať, ako dlho ste sa na to pripravovali? Asi 2 dní iba, ale aj predtým sme vystupovali, takže... Bola tam aj trošku tréma dnes? Iba trošičku, ale v pohode. Dobre, ako ste reagovali, keď ste sa dozvedeli, že sem prídete a že vlastne sa budú na vás pozerať práve seniori? No, dobre, pretože máme úctu k tým starším. Si ich vážime a že akože si ich uctievame. A prečo by sme si mali vážiť tých starších ľudí? Bo oni sú ľudia skúsení a oni akože sú ľudia, čo oni aj potrebujú, aby sme si aj všimali, asi z nich zobrali aj tie príklady a tak. Aby sme si dávali ránu do života a my sa s nimi porozprávali, čo do života potrebujeme. A ty sa tu ako dnes cítiš medzi nimi? Výborne. My sme rozumnejší, máme staré kadejaké zážitky a tým deťom to treba odovzdávať. Všetko ako svojim vnúčencom. Takže ja si myslím, že to je veľmi dobrý nápad a veľmi dobré spojenie. Deti a starí. Keď nemajú rodičov, takže...
troška, aby vedeli, aká je to atmosféra, vidieť babky. A mladnete pri nich? Veľmi. Ja si myslím, že áno, to vidno tu, na aká je tu radosť, je tu veselo, takže myslím si, že nás to trošku tak omladzuje a povzbudzuje do ďalšieho života.